Nahým mužom v kukle objavujúcim sa na hrádzi sa šalianski policajti zaoberajú už niekoľko rokov. V Lani sa podarilo jednu osobu zadržať, tam prebiehalo súdne konanie. V tomto roku bohužiaľ zatiaľ máme okolo 10 oznámení, však zatiaľ sa nepodarilo žiadnu osobu zadržať, respektíve dokázať jej toto konanie. Máme nejakých podozrivých, ktorí boli na mieste stotožnení, avšak bez svedeckých výpovedí je veľmi ťažko dokázať túto činnosť, ale napriek tomu figurujú ako podozriví a prebieha u nich ďalšie dokazovanie. Hliadky podľa slov Miroslava Martinčeka na týchto miestach vykonávajú obchôdzky. Zároveň spolupracujú aj s orgánmi činnými v trestnom konaní, či už s obvodným oddelením alebo kriminálnou políciou. V týchto prípadoch je veľmi ťažké niečo preukázať, pretože väčšina oznámení je anonymných, čiže spoliehať sa na ten prvotný popis, ktorý je podaný pri oznámení z toho úlaku, veľakrát ani nemusí korešpondovať s pravdou a povedzme si otvorene, pokiaľ sa jedná o úplne nahého muža, ktorého hliadka na mieste možno aj stotožní, respektíve kontroluje, ale oblečený už vyzerá úplne inak a bez tých svedeckých výpovedí, respektíve bez toho očitého svedka, ktorý vyslovene preukáže, áno, toto bol on, tak dá sa povedať, že je to veľmi náročné. Polícia má podozrenie, že exhibicionistov môže byť viac, keďže z prijatých oznámení vyplýva, že popisy osoby sa rôznia. Zástupca náčelníka mestskej polície ďalej tvrdí, že zatiaľ sa spoliehajú na to, že operatívnou činnosťou alebo šťastným okamžitým zásahom, kedy bude hliadka v bezprostrednej blízkosti incidentu, muža zadržia. Hliadky bežne vykonávajú svoju prácu. Pri prijatí toho oznámenia môžu byť úplne na opačnom konci mesta, kde ten samotný zásah určitú dobu trvá dostať sa na to miesto a následne vlastne stotožniť a samozrejme spoliehame sa aj na to, že teda niekto sa podujme na to a teda bude ochotný vyslovene svedčiť aj tam priamo na mieste, respektíve nejakým spôsobom dokáže spolupracovať s hliadkou v tom zmysle, že by aspoň z diaľky dokázal monitorovať pohyb tejto osoby, aby bolo jednoducho možné podať takú presnejšiu informáciu. Polícia v Šali sa podnetom intenzívne zaoberá. Vzhľadom však na prebiehajúce procesné úkony a tiež, aby nedošlo ich zmareniu alebo sťaženiu, nebudeme v tejto chvíli poskytovať bližšie informácie. Veronika Hrobáreková, televízia Krea.